Nachádzame sa u najväčšieho výrobcu papiera na Slovensku, v Mondi SCP. Poďme sa porozprávať trošku o ekológii, o tom, aký máte vplyv na životné prostredie. Aké inovačné technológie ste v poslednej dobe zaviedli? Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite. Takže Mondi SCP sa snaží mať minimálny vplyv na životné prostredie a preto aj reflektuje na rôzne modernizácie. Za posledných 20 rokov sme vybudovali a zmodernizovali či už závod celulózku, ale aj papierenské stroje a takým najväčším mementom je posledná modernizácia, ktorá prebiehala v roku 2018 až 2021 a to bola modernizácia celulózky s novým papierenským strojom číslo 19. Ktorý slúži, to by som doplnila veľmi rada, na to, aby vedel vlastne spracovať recyklovaný papier. Správne? Áno. Tento spracová recyklovaný papier, dokáže ho spracovať až 220 000 tón ročne a týmto vlastne sme chceli ukázať aj ľuďom, aj svetu, že proste ten papier sa dá vyrábať aj z druhotnej suroviny a tým minimalizovať dopad na životné prostredie z hľadiska produktu. Máte nejaké ciele do budúcich rokov? Máme, reflektujeme na zelenú dohodu. Naše ciele sa volajú MAP 2030 a ide nám o tieto ciele, čiže dopad na životné prostredie z pohľadu záťaženia vôd, spotreby čerstvej vody, z pohľadu ovzdušia je to skleníkové plyny, čiže redukcia skleníkových plynov a oxidov dusíka a v neposlednom rade chceme zminimalizovať skládkovanie odpadov na skládky a chceme sa dostať do určitého roku na nulovú hodnotu. To je výborné. Keď človek prechádza cez Ružomberok, tak to, čo si najviac všimne, je predovšetkým zápach, ktorý tu už nie je. Ako ste to dokázali? Dokázali sme to práve že tou modernizáciou a investovaním do moderných technológií a viac menej sme sa snažili uzavrieť fabriku a všetky takéto vzduchy, plyny, ktoré tu bolo cítiť, tak sme sa snažili ich skolektivizovať a zneškodniť v regeneračných kotloch. Či sa vlastne zvýšila kvalita života Ružomberčanov, ale aj každého, kto prechádza. Áno, kvalita života sa tu myslím si, že zvýšila. O tom môžeme rozprávať aj cez emisné stanice, ktoré máme tu na ich 5, ktoré monitorujú okolitý vzduch a tam môžeme vydokladovať či už v rámci prachu alebo týchto zapáchajúcich zložiek, že išli dole. Sú ešte nejaké ďalšie dopady, ktoré by človek mohol bežný obyvateľ vidieť na vlastné oči, že ste spravili kroky a vďaka ním sa čosi zmenilo v prírode, v prostredí? No, o ovzduší sme si povedali, môžeme si povedať aj niečo o vodách a to pod čističkou Reboltovej môžete vidieť a nájsť našich rybárov, ktorí tam chytajú veľké hlavatky, ktoré sú takéto už veľké a to pred rokom 2000 by ste tam nenašli, pretože vtedy si môžu ľudia pamätať zapenený váh, čierny váh a v dnešnej dobe je to kryštálová čistá voda. Takže za 20 rokov sa vlastne vyčistila tá rieka a dnes tam už nájdeme ryby. Čiže my ako Mondi SCP monitorujeme kvalitu vôd vo Váhu v spolupráci s Prírodovedeckou fakultou. A tu môžeme povedať, že tu sa nám aj vrátil život do rieky, pretože patrí medzi najkvalitnejšie vody a prijaďujeme jej stupeň 5. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Recyklácia papiera má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite.